Zodpovedný rodič mladého športovca. Pod týmto názvom sa 6. júna konala konferencia, na ktorú do Kultúrno-osvetového centra pozvala širokú verejnosť holíčska telovýchovná jednota Iskra. Zámerom tohto podujatia je pozdvihnutie povedomia a vzdelávanie predovšetkým športovej verejnosti a hlavne rodičov, detí, ktoré pôsobia v mestských kluboch mesta Holíč. Chceli by sme zlepšiť komunikáciu rodiča, trénera a vlastne aj dieťaťa, preto aby sa zlepšila atmosféra, aby naše kluby mohli rásť, aby deti k nám chodili na rôzne aktivity, či už je to futbal, tenis, strelecký, modelársky, šachový krúžok, na čokoľvek, a chceme prispieť k zlepšeniu atmosféry v týchto jednotlivých zaujímavých zoskupeniach, krúžkoch, a tým pádom aj zvýšiť samozrejme konkurencieschopnosť holíčskych mestských klubov v porovnaní s ostatnými mestami. Odborným garantom konferencie, ktorá sa konala pod záštitou poslanca mestského zastupiteľstva Borisa Bízeka, bol uznávaný športový psychológ Adam Truhláš. Mentálny kouč mnohých známych športovcov svetovej úrovne, trénerov a reprezentantov Slovenska, prišiel účastníkom bližšie ozrejmiť tému inovatívnych metód vo vedení detí, komunikácie vo vzťahu tréner a dieťa i rodič. Šport má veľa, veľa pozitívneho. V športe cibrite víťazstvom, posilňujete sebavedomie. Prohrou posilňujete to, že to dieťa to musí skonfrontovať a ísť ďalej. Takže to dieťa ako človek sa samozrejme vyvíja a trpezlivosť a ostatné pozitívne vlastnosti si potom prenáša do ďalšieho života. Konferencia bola jedným zo spôsobov, ktorým chce holíčska Iskra osloviť a podporiť všetkých rodičov a deti, ktoré sú členmi alebo majú záujem navštevovať niektorý z holíčskych športových klubov. Aj táto konferencia by mala nastaviť určité pravidlá komunikácie medzi trénerom, rodičom a samotným dieťaťom. Nakoľko keď dieťa odvediete, vy ako zodpovedný rodič ho presvedčíte, že treba sa zobrať od toho tabletu a ísť na tréning, tam je vaša veľká úloha, motivačná pre to dieťa. Odvediete ho na tréning, ale vtedy musíte, alebo mali by ste rešpektovať trénera, pretože všetci tréneri v našich holíčskych kluboch sú chalani, ktorí, alebo ľudia, ktorí sú kvalifikovaní a tréner vie, čo s ním robí. Takže vtedy prenechajte komunikáciu ďalej na trénera, rešpektujte týchto ľudí a nechte im, aby pracovali s vašimi deťmi. Potom spätne vy znova prichádzate do styku s tým vašim dieťaťom po tréningu a je na vás, aby sme príliš nechceli veľa od tých detí, aby sme ich príliš netlačili do výkonov a príliš netlačili na výsledok, ale skôr ich udržiavali v určitej pohode v tej činnosti konkrétne, že to robia bez ohľadu na to, že či sa mu dneska darilo, či dal gól, alebo nedal. Nie je to podstatné, ale či sa bavil, či tam mal kamarátov a či mu bolo dobre na tréningu. Cieľom holíčskej Iskry je nielen vypestovať a rozvíjať nadanie u detí, ale rovnako zvýšiť záujem aj ďalších o aktivity v miestnych športových kluboch. Zvýšenie počtu detí v holíčskych športových kluboch je jedným z hlavných zámerov, pretože určité ročníky v niektorých kluboch reálne chýbajú, proste tie deti nie sú, a potom realizačné týmy jednotlivých klubov majú problém, že čo vlastne a s kým budú robiť. Takže toto je jeden z preventívnych krokov k tomu, aby do budúcna sme predchádzali týmto vlastne negatívnym situáciám. Takže aj takáto osveta podľa mňa je veľmi dôležitá.